Zvracali ste? Nie. Sledujte môj prst. Mám výsledky. Nech sa páči. No tak dobrá správa, pán Kupučka. Nemáte nič zlomené. No, to je priam výborná správa, takže môžem odísť do divadla? Ešte nie. Máte trochu zvýšený tlak a zrenice reagujú pomalšie, ako by mali. CT hlavy je v poriadku, ale ešte stále ste mohli utrpieť otras mozgu. Prečo ste vlastne odpadli? Pilovali sme habaneru na dnešnú premiéru Carmen. Klavirista bol neustále pozadu. Strátil som rovnováhu a ďalej neviem. Habanera to sú aj tie papričky, nie? To ľúbim. Habanera je ária z opery Carmen, ktorú napísal George Bizet a mala premiéru v roku 1875 v Paríži. OK. Vy sa nezdáte, doktor, ste fanúšik klasickej hudby, kedy ma už pustíte? Musíme vám ešte ošetriť povrchové zranenie. Budeme šiť. Aj, pripravíme sa. Potom vám dáme ešte infúziu a zo pár hodín si vás tu odsledujeme. Tak páni, ale na toto ja nemám čas. Ja mám premiéru a ešte dnes v noci letím do Londýna. Pokoj, pán Kukučka, premiéru určite stihnete. Naozaj musíme ešte overiť, prečo ste stratili rovnováhu, aby sa to neopakovalo. Tak aspoň naberiete silu na večer. A čo hráte? Ja viem trošku na gitáru pár akordov. Nirvany. Noro, pán Kukučka je dirigent. Naozaj veľmi výnimočný talent. Ako 18-ročný viedol orchester v Sydney, myslím. Wagnerov prsteň, Nibelungov, teda ak sa nemýlim. Brückner, tesne. 7. symfónia.